Ahojte, som Lenka a v Zlínskom kraji žijem viac než 10 rokov. Dnes vás vezmem so sebou do práce a ukážem vám, ako vyzerá môj deň. Do Zlína som pôvodne prišla kvôli škole. Mala to byť prechodná zastávka a po pár rokoch som chcela ísť do väčšieho mesta. Už vtedy som však stretla množstvo inšpiratívnych ľudí a zaujímavých firiem. V jednej z nich som začala hneď po štúdiu pracovať. Pracovné skúsenosti v Zlíne ma toho naučili veľa. Nakoniec som sa dostala k vlastnému podnikaniu, kde navrhujeme a vyrábame fínske sauny. Tak, ideme na to. Toto je Adéla, dizajnérka a co-founderka našej firmy. Aby sme mali dostatok inšpirácie, zrovna sme sa vydali do Fínska. Obor, ktorý som vyštudovala, marketingovú komunikáciu na Univerzite Tomáše Bati, využívam denne pri svojej práci. Starám sa o PR, obchod, riešim s klientmi ich potreby a predstavy. Každý deň je iný. Chvíľu je to práca na počítači, potom zase cestovanie. Nakoniec stojím pred hotovým produktom, vidím nadšenie nového majiteľa a to ma proste baví. Naši klienti žijú naprieč Českom i Slovenskom a často cestujem za novými projektmi. Aj keď sídlim v Zlíne, moja práca rozhodne nekončí na hraniciach kraja. Ak premýšľaš kam po škole, kde rozbehnúť vlastný projekt, či nájsť dobrého zamestnávateľa, skús sa pozrieť do Zlínskeho kraja. Možno ťa prekvapí rovnako ako mňa. Live in Zlín.